Zbyněk Sýkora uvádí V sedě. Původem slovenská režisérka, scénáristka a herečka žije od studií FAMU v Praze. Podílí se na pořadech České televize Otázky Václava Moravce, Sama doma, točí Mistry medicíny, Příběhy slavných a další. Jako herečka se objevila v několika filmech, například Výlet a tajnosti Alice Nellis, v televizních seriálech, jako bylo Pokračování nemocnice na kraji města, Nevinné lži, krimisérie Studna nebo Smysl pro tumor. Jezdí do jižních Čech na chalupu. V roce 2024 tam upadla do kómatu. Jak změnila klinická smrt její pohled na život, i to možná poví v další epizodě podcastu V sedě. Kamila Vondrová. Kamilo, vítejte. Ďakujem. Sedíte na vozíku a my máme takovou začínající tradiční otázku. Jak se vám sedí? Dobré. Už jste na něm někdy seděla? Ja myslím, že áno. Áno. Při jaké to bylo situaci? Naposledy asi pred rokom, a to ste spomínal tú kómu, keď ma z Ára vyvážal môj už bývalý manžel. Takže to byla první zkušenost, tohle je teda druhá? Možno predtým nejaká, priznám sa, že neviem. Že si to moc nepamätám, že viem, že som sedela, ale aká príležitosť to bola, to neviem, ale táto bola taká zapamätateľná a taká výrazná, že som skutočne nevládala chodiť a že som bola na ten vozík odkázaná. No já jsem se chtěl zeptat, jestli si dokážete představit třeba částečnou nebo úplnou paralýzu, ale asi tedy ano. Áno. Zažila som aj také chvíle, kedy som nemohla chodiť, ale to je... Ano. To je na další povídání. No, tak jdem rovnou na to. Možná teda přímo k podstatě. Jak se to stalo, že jste se dostala do takové teda blízkosti konce? Mluvím o tom koma. Ideme rovno na vec. Tak. Hej. No, jak som tu bola v mojich milovaných južných Čechách, lebo tu už asi 10 rokov mám chalupu, je to dosť pre mňa zásadné miesto v živote, tak snažím sa tu tráviť čo najviac času. A u nás taká rodinná situácia bola, že proste môj 88-ročný otec, keď už vysvitne to slnko a už sa dá robiť niečo na tej záhrade, tak je vlastne u nás na tej chalupe. A vlastne tam je celé leto. A ja si pamätám, že som išla z Prahy a bol krásny deň. Došla som na tú chalupu a môj otec, taký amatérsky mykolog, milujeme celá rodina naša huby, tak mi dal ten košík a ja máme taký zvyk, že to vždycky urobím pre nás obidvoch, alebo kto tam je. A teraz mu hovorím, tati, nevadilo by ti, že ja ti mám taký hlad, že by som to všetko zjedla. A to bol prísám Bohu, to bolo akože úplne plný košík. Ako úplne. Tak som išla, urobila som si to na rozmaríne, olivový olej, bolo to fantastické. A čakala som truhlára, ten nechodil a hovorím si, tak ja to zjem. Nebudem čakať, až on odíde. Tak som to zjedla všetko, truhlár prišiel, zostalo mi pomaly tak ako horšie a horšie. Až si nakoniec na tej povale, na tej púde, kde sme boli, že si len pamätám, že tam to skončilo a že som vedela, že umieram. A že som vedela, že to není slabosť nejaká, tá ospalosť, ale už to vedomie odchádzalo ako niekam inám, ako do iných vlastne krajín. A ja som vedela, že umieram, pretože to proste tú informáciu som dostala a vedela som, že je všetko v poriadku. A tak som si tam potichučku hore u mňa na tej povale umrela. Asi postupne, že to sa stalo až v tej nemocnici, ešte ma stihli previesť. Oni zlatí susedia, my máme úžasné spoločenstvo na tej chalupe. A všetci sa zutekali, lebo ten chudák truhlár mal z toho šok. Ja som ho videla poprvýkrát v živote, krátko. A takže tento tam zvolal všetko a potom rýchle niekoho zavolali a tak. Ale oni nevedeli, že čo mi je.
pretože oni si mysleli, že to je asi roztrúsená skleróza, ktorú mám a že to je nejaký jej prejav. A tak s tým ma odviezli a ono sa to potom nějak vyvíjalo, ale to já už nič nevím. No, takže vy jste byli na té půdě s truhlářem a najednou teda jste jako odcházela z toho těla do bezvědomí. A truhlář úplně nový člověk, který vás znal 5 minut, ano. tak tam najednou byl chudák. S tělem, někde ano. tam jako ležel s cizím. Ano. Takže zavolal sousedy, sanitka, ty přijeli. Ale my sme nemali ešte schody, takže ono to bolo také... No to také... som sa chtěl zeptat, jak vás teda No, pretože my sme všetci dobrovoľní hasiči vrátane mňa, tak oni si vedia poradiť so všetkým, takže zobrali nejaké, ako ja neviem, prostieradlo, nejaké... Žebřík nebo něco no, prostě. Po žebříku to nešlo, ale nejaké proste provazy a tak ma tak nejak ako pospúšťali, pretože tí záchranári ako nemali nič so sebou, tak to bola taká ako hromadná akcia naša vesnická. Také cvičenie sme mali hasičské malé. No kam vás dovezli? No dolu do tej sanitky, a tá ma niekam odviezla do toho písku a tam ja som im potom skolabovala a už ja som upadla do bezvedomia ako v podstate tam, ešte u nás na tej chalupe, ale vlastne tým, že to je muchotrávka tigrovaná, tak ona vám paralizuje centrálny nervový systém a sú iné druhy hub, ktoré vám odpália ladviny, pečeň, játra a tak ďalej. Takže táto je vlastne ako zlatá. Jo, pretože vám odpálí, akoby vlastne zlikviduje ten centrálny nervový systém, ten vám vypne a vy sa vlastne udusíte, pretože komplet všetko sa vám povypína. No a pretože už to bolo v tej nemocnici, tak pak ma dali na nejaký ako ten kyslíkový obeh a potom ako čakali, ale čakali a nevypadalo to dobre, pretože dlho nevedeli, že tu sú huby. Teraz ten môj táto chudák, ten to tak poprel, že povedal, že som nič nemala, žiadne huby. Ako... chudátko, to tam ako doteraz myslím, že to úplne nespracoval. A potom vlastne zavolali z Prahy manžela, aby sa prišiel rozlúčiť, pretože som tam bola na tom áru. No a on sa prišiel rozlúčiť. No asi sa aj rozlúčil. Úplne. Pretože nám to potom ako zmenilo život. Ale ono to už, teraz ten príbeh sa tak ako rôzne vetví, pretože tam sa začínali odohrávať rôzne príbehy, pretože ja som si išla ako už za tou hranicou, ten svoj príbeh. To, čo je za tým, ako za tou oponou toho života, to už ja som si tam išla, tak ako veľmi pekne. Musím povedať, že je to vlastne môj najkrajší zážitok v živote. Potom pôrod, potom dlho nič. No a takže jako byste nějakým způsobem ještě jako byla při vědomí, i když jako čím dál méně ještě na té půdě a ještě když vás snášeli dolů a vlastně do toho koma jste upadla až jako po té cestě do toho písku? Ja myslím, že to muselo byť nejak ako po ceste. Ale ako to bezvedomie nastalo vlastne na tej púde tam. A ja si presne pamätám, že ja som bola na túto príhodu vlastne ako pripravená. Ja som čítala zhodou okolností, na ktoré teda vôbec neverím, tak to sa stala taká synchronicita, že som asi ako mesiac predtým dočítala môjho obľúbeného Mingyur Rinpocheho, čo je jeden láma tibetský a tá kniha sa volá Umíráme každý den, kde on popisuje vlastne, ako oni trénujú na prechod po živote a do ďalšieho života. Vlastne prechádzajú tými bardami a snažia sa nezabudnúť a všetko veľmi podrobne popisoval, pretože on mal obdobný zážitok a o tom bola celá tá knižka, jak on sa otrávil. Tá náhoda. A jak vlastne prechádzal tým a jak sa potom zase vrátil. Tiež takýmto spôsobom podobným ako ja. Takže ja som vedela, že mám byť kľudná, pretože potom vy sa dostávate, aspoň ja som to tak mala, neviem, jak ste to mal vy, ale ja som sa dostávala do krásneho stavu, kedy som prechádzala prvým bardom vedome, druhým a potom som vedela, že ho opúšťam. A mne to bolo strašne ľúto, že vlastne nie som schopná a že nie som vycvičená, ako pokračovať vedome a že som sa akoby stratila, ale pritom nestratila. Pritom sa dostávate niekam
do priestoru, kde sa dostanete do úžasného informačného pola, alebo jak to nazvať, môžete to nazvať k Bohu, pretože tak bych to nazvala ja. A to informačné pole bych ešte tiež rada tak nazvala, pretože to považujem za jedno. A bol to nádherný stav. A bola som tak plne vedomá, jak to, že som tu s vami a teraz si rozprávam s vami, tak som sa rozprávala tam. A medzi tým sa dial ten život v tej hmote, v tej píseckej nemocnici, s tým mojim manželom, s tou mojou rodinou, s tou mojou chalupou, ale ja už som bola v tu chvíli jako niekde inde. No, je to pro mě jako zásadní téma v mém životě, proto jsem šel rovnou k věci, protože já jsem tak drobě cítil, že nás tohle téma asi bude spojovat. Já mám podobný zážitek. Jsem 24 let na vozíku, v 17 letech jsem boural. To, že jsem na vozíku, teda není zaviněno tou nehodou, ale až tím důsledkem nehody. A vlastně, když jsem se srazil s tím nákladákem na té motorce, tak jsem ještě hejbal vlastně všemi končetinami, rukama i nohama. Ale pak vlastně až jako důsledek, řekněme, jako následkem komplikací po nehodních, tak jsem upadl do bezvědomí a z bezvědomí nebo z kóma mě probrali až vlastně ne v Krumlově, v Českém Krumlově, kde se mi to stalo, ale převezli mě do Budějovic. Ano. A vlastně v Budějovicích po pár dnech. A já jsem vlastně z té doby jsem si vůbec nic nepamatoval, ale až s odstupem času se mi to začalo všechno vracet, já jsem o tom začal přemýšlet, začaly se mi zdát sny, začal jsem si to uvědomovat a dneska, když bych o tom měl vyprávět, tak bych skoro řekl v podstatě to, co jste říkala vy, jako při plném vědomí jsem jako byl, jsem to prožíval, jo, a jenom jako pro představu. Pardon, kolko vám bylo? 17 let. A já si pamatuju dneska takový jako jeden z nejsilnějších okamžiků, že představte si, že 17letý tělo leží na lůžku v nemocnici a jako každý večer k němu přijdou nemocniční personál a stará se o nějakou základní hygienu. Jo? A já jsem v ten okamžik byl mimo to svoje tělo, jo, jako kdyby nad postelí svítila žárovka, tak já jsem byl jako by ta žárovka a pozoroval jsem to svoje tělo. A teď oni mě hodili na jednu stranu, umyli, prostěradlo pode mě, na druhou stranu umyli, vytáhli prostěradlo. A tohle já jsem prožil. Co si z toho pamatuju? Že jsem si říkal, Hergot, ten kluk je potlučený jak pes. Já všude ze mě koukaly hadičky různý a dýchací přístroje a všechno to tam pípalo a blikalo. Takže já jsem si jako říkal, Hergot, ten kluk je teda dotlučený, no proč já na něj tady koukám? Jo, a pořád jsem to jako nechápal. A co si pamatuju do dneška teda velmi silně, tak je ten klid, který jsem měl. Já jsem byl úplně v klidu. Tak jako s klidem jsem si přemýšlel, Hergot, tyjo, tak počkáme, jak to dopadne, co s ním budou dělat a tak dále. Taký láskavý mír. Jo, takovej normálně, jako úplně v pohodě jsem to bral tak, jak je to. A pak najednou byl okamžik, kdy jsem si řekl, tyjo, já toho kluka znám, to jsem já. A teď jsem najednou přemýšlel a říkám, tak co s tím budu dělat, když jsem to já, tak já jsem tady nebo kde. A teď to jako zrychluju, jo, ale vlastně jsem se rozhodl, že půjdu jako k sobě blíž a najednou jsem se jako lehnul do té postele a otevřel jsem oči a začal jsem zase vnímat. Jo. Takže to byl můj zážitek a je to teda, čím díl nad tím přemýšlím a s čím větším odstupem časovým, tím víc si to jako vybavuju, s jakým klidem jsem to přijal, že jsem se rozhodl, jestli můžu, nemůžu se vrátit, nechci, si půjdu jinam a tak dále. A pozor, ještě chci říct jednu větu. Já na tyhle věci vůbec nevěřím. Ale jako vůbec. Já jsem prostě realista, spíš tak jako pragmatik, jo, ale tohle se stalo takhle. A čo ako keď hovoríte, že na tohle nevěřím? Jako na čo nevěříte? No, že kdyby mi to někdo před tímhletím mým zážitkem, kdyby mi to někdo před tím zážitkem, kdyby mi to někdo vyprávěl, tak bych řekl, no dobrý, jasně, tak se asi koukal na nějaký horor film, něco, na nějakou komedii a to prostě není normální. Tělo je tělo, hotovo. A dneska ale vím, že to tak bylo. Jo, dneska to fakt vím. Jako keby ste mi rozprával váš paralelný príbeh a teraz vám ho dopoviem, pretože úplne mi to jako tak jako docvaklo, keď som sa potom, keď ma prebudili. A to byla moje další otázka. Pamatujete si to,
Jak vás Keď ma jako- budili, no. to bolo hrozne bolavé to budenie. Myslím, že to robili na niekoľkokrát, pretože si pamätám to vracanie a to strašne bolelo, pretože asi to skúšali a ja som nemohla dýchať a vedela som asi, že som ešte priviazaná a tak ako, a vedela som, ale bola tma, ako, ale ja som vedela, kto je vedľa mňa a tak ďalej, kto je kde a skúšali ma vrácať a ono to nešlo. Ako, hej. A to bolo bolestivé. A pak ma ešte ako pustili spátky asi do toho spánku už. Ale to už bola cesta spátky. Ale keď sa to nakoniec to prebudenie podarilo, keď sa vlastne tie orgány chytili, tak to si pamätám, že bolo veľmi jemné, že vedľa mňa ležal 17-ročný chlapec za zástenou. A teraz, jak to hovoríte, úplne si hovorím, to ležal taký Zbyňek vlastne vedľa mňa. A ten chlapec bola zástená, ja som videla iba jeho nohy a ja som počúvala v tom, ja som bola zbytá jak pes, to bol hrozný stav, ale že si pamätám, že tam tá parta tých lekárov sa bavila o tom, že zavolajte rodičov, že musíme ho odpojiť, toho chlapca, že a ešte preberali, koľko mu je, 17. A teraz hovorili, tak zavolajte ich. A volali tých rodičov, aby ho odpojili. A ja som v tú chvíľu pochopila, že vlastne mňa nemuseli odpojiť. Že to teličko mladé vedľa mňa, že som videla tie nožičky a že boli proste tak mladé. A proste teraz ma to nejak dostalo. No. Že to telo sa tam proste jeho nechcelo vrátiť. Co vás vlastně jako přivedlo zpátky? To nebola moja voľba. Protože já jsem se rozhodl. Já jsem byl ta žárovka a já som už bola tak ďaleko. Tak to já ne, já jsem byl asi možná někde jenom na krajíčku. Já jsem se rozhodl, že to ještě zkusím. Ja ne. Ja som to mala tak, ako, že mne po tom nepodarenom, že som túžila vlastne zostať vedomé ako pri tom umieraní a prejsť do toho nového života, tak to sa mi nepodarilo a zrazu som videla celý svoj život. Klasika, to, čo vám popisujú. Ale tak nejak som si hovorila, že už som cítila, že som v nejakom dialogu s niečím, ale hovoríme o tom ako s Bohom, ale ja mám rada to informačné pole, pretože to nie je dialog, tie slová sú veľmi chabé, ale bolo to, každá informácia bola tak obrovská, tak široká, okamžite ste sa v tom poli informačnom nachádzal a tá informácia bola vo vás. Okamžite ste vedel všetko a chápal všetko. A ja som pochopila, že čo to je za príbeh. Ten príbeh poznám. To bol môj príbeh, to bol môj život. Ale som si hovorila, to je divné, to je predsa riešila som, že to má Šolcný, tak ako máte film 16, alebo že riešila som, že či je to 35 alebo 16. Úplný úlet. A hovorím, čo to bolo? A teraz mi to informačné pole hovorí, no to bol tvoj život. A ja akože, ako môj život? Akože to znamená, že ja som mŕtva. Ja som mŕtva? A to informačné bolo, áno, to proste si mŕtva. A ja, to bolo také, a teraz si myslím, že to informačné pole, teda ten Boh má ohromný zmysel pre humor, pretože on sa so mnou teda fakt hral. On hovoril, no tak si to dáme ešte jednou. A premietol mi to ešte raz. Pretože to na konci ide, keď vám ten blank vyletí z toho filmu, ako do tej bielej, to je to svetlo, tak ja som to mala vo forme toho filmu, jak je vtipný ten Pán Boh. Tak mi to pustil, tak si dáme ešte jednu projekciu, tak sme si dali ešte jednu projekciu, teraz už ma nezaujímali ten blank. A ja hovorím, počas toho, jak sledujem ten svoj život, ale on je inak zostrihaný, ten život. Že strihy som riešila, že tie situácie vypadali inak, boli inak zrežírované, boli úplne a ja hovorím, prečo? A už tam začalo to školenie. Ktoré bolo veľmi dlhé potom. A on hovoril, pretože to je jedno. Pretože proste v živote je jedno, čo urobíš, jak to urobíš. A ako dôležitý je ten proces. Ale jak to urobíš, je úplne na tebe. No a tam začal potom to, že som prijala, že tak a poďme sa teda baviť o
o tom živote a o tej smrti a dostávam sa len k tej odpovedi, že to bolo tak úžasné, že ja by som sa tak rozprávala, ja by som sa tak bavila o živote, o smrti, o všetkom, čo som dostala ako za zdelenia. Ale vlastne, keď uplynula nejaká doba, tak on povedal a dosť. A do tej hmoty ma tak bolavo poslal spátky, pretože potom to už bolelo. Ale tam bolo dobre. Tam bolo dobre. Jako mne tam bolo s ním dobre. Tak z toho si teda beru, že jste tam byla mnohem díl a mnohem hlouběji než teda já. Já jsem to tak jako ochutnal jenom. Že, a nebo si třeba nepamatuju taky úplně všechno. Trebárs. Ale jako ten klid a tu bezbolestnost si teda pamatuju hodně. Mi to bylo, tak nějak jsem to krásne, jako že? nechal plynout, jo? Nebo jsem to prostě přijímal, jak to je. Áno, to zmierenie. Jsem se jako, jak v kině prostě a jsem to přijímal. To by člověk tak rád si zachoval ten klud jako a do pak, života. A pak je pravda, že to teda strašně bolelo, to je pravda. Já jsem se probral a říkám, tady mě bolí, tady nemůžu dýchat, tady tohle. Ten život je bolavý. Tak strašně bolelo všechno. A to byl jenom začátek, protože mě to pak bolelo ještě 2 roky další. No vy teda mluvíte o té etapě po téhle příhodě, o nějakým jako novém životě? Nebo o jako další etapě? Nebo, dá se to tak povedať. A děje se v této další etapě nebo v té nové části, děje se třeba něco v tom vašem životě, co se nedělo předtím? Ano. Je to jiný? Je teď? to jiné. Je. Co? Jednak ten návrat bol, že veľmi dlho som bola v rozšírenom stave vedomia, pretože to informačné... Co znamená rozšířený stav vědomí? Máte v jeden moment všetky možné informácie, čo je veľmi... To je tá informační... To je to informačné pole, ktoré som si priniesla odtiaľ. A to ste si vzala to zpátky som si vzala zpátky a trvalo to... A pořád ho máte? Nie, bohužiaľ. Škoda. Je to škoda a trvalo to, ja neviem, 6 týždňov. A teraz niekto vám povie, no, ty si bola zhulená po houbičkách. Nie, to nie je tak. To bych čekal, že niekto môže říct, no. Ale ako, pretože tí neurologovia za mňou chodili a tí tak chceli vedieť, ako, a ja som hovorila, žiadne zhulenie. Jako, to bolo neurologové za váma chodili, takže oni věděli, že se něco takového... To bolo veľmi atraktívne, ako keď som bola v Prahe, potom ako v nemocnici tam ako oni boli takí, akože taká príležitosť sa pobaviť s niekým. Ale veľmi pokorne ako vnímali tie informácie. Vedecky ako... To je dobrý materiál, ale ja som odmietala pristúpiť na to, že to je nejaké zhulenie. Ja aj totiž odmietam také tie rekreačné výlety cez ayahuasku a ja by som na to nikdy neměla koule, na takéto výlety. Ja som pomerne vlastne zbabelá a pritom ma tie veci fascinujú, študujem si o nich, ako neurobiológia ma zaujíma. Vlastne ja som bola pripravená na túto skúsenosť. A bola mi daná podľa mňa za odmenu. A to, že vlastne tí ľudia chodia rekreačne hľadať nejaký zmysel života, ja na to moc neverím. Ja si proste myslím, že sa to má tak a zrovna po tomto zážitku si myslím, že človek má proste žiť aj v tej neistote ten život, aj v tej stratenosti, ktorú všetci zažívame. Niekedy neviem, ako žiť. Niekedy to bolí, niekedy to veľmi bolí. A takto sa má ísť podľa mňa tým životom. A toto, keď sa vám prihodí, tak ste na to proste pripravení. A to, že vám tú iniciačnú látku a to, že vás zabije vlastný otec s tou lokálnou hubou za vašou chalupou, ktorú nazbieral rovno za barákom, že vám jej dá presne takú dokonalú dávku, ktorá vás zabije, ale potom vás vráti späť s úžasným zážitkom, to ja považujem za zázrak, za ten zrak vlastne, že to môžete uvidieť za tým zrakom, toto, za tou oponou. Zázrak. A je to zázrak. A ja to tak pokorne prijímam tento zážitok. Ale aj po tej skúsenosti nepôjdem do žiadnej ďalšej skúsenosti, pretože ja som dostala to, čo som dostať mala. A hovorím, a keby som to aj nedostala, tak
tak proste ja som ten typ, ktorý proste vie, že to nejaký hĺbší zmysel má a že ten život tu je od toho, aby sa v tých ako úžasných, šťastných chvíľach a aj v tých s prepáčením sračkách, ako ste sa kúpal a proste išiel pokorne proste ten denný údel proste prijímať ako aj s tým, že proste niekedy viem a že niekedy možno tuším a proste takto žiť ten život. Ako ja už od tej doby neverím na žiadne veľké ciele. Ja proste neverím na neviem čo, že ja na to prídem. Však to všetci už to vieme. Ako vieme to, všetci máme všetky informácie, ktoré potrebujeme, tak tie máme. A ja to viem, pretože toto bola jedna z vecí, ktorú som dostala do tej hlavy v tom informačnom poli. Všetci máme všetko, čo potrebujeme. Čo ste sa ma to pýtal? Vy ste sa ma to pýtal, že jak sa zmenil ten život? Zásadne. Jako vrátite sa ako niekto iný. Mňa nepoznal môj vlastný pes. Jako keď som z toho vyšla, tak som počula, čo hovorí strom, ja som počula, čo hovorí, čo si myslí môj manžel, to nechcete vedieť. Čo si, to proste ako si hovoríte. A tohle to už ale teď nemáte, to nie, bylo těch 6 týdnů. Áno, a mať sa vašich 17, tak to nechcem zažiť, pretože to bych sa stratila a šiblo by mi a patrila by som do bohníc. No pretože to je proste stav na antipsychotika, keby ste za niekým s tým zašiel. A ja som šťastná bola, že ja som to uniesla. Ja som vedela, je to ťažké, ja som bola na to pripravená, ja som bola na to ako stavaná. Proste som vedela, nepanikár a nerob žiadne prudké pohyby. To znamená, akože ja som vedela, že asi čo by sa malo diať. A ja som to nechala tak. Ale začala som byť autentickejšia. A to, že ste autentickejší, tak vám ten život zmení tak či tak. Takže vlastne toho chudáka manžela proste asi už som nebola proste tá žena proste treba z toho kompromisu, alebo ja som ešte mala tendencie byť ešte pod ten kompromis, akože to ako nejak. Proste už zrazu nie. Už niektoré veci nechcete. No a to je proste najlepšia cesta k rozvodu, zaplať Pán Boh ako dôstojnému, ale ako bola to cesta proste, kde sa vám ako začne všetko obracať hore nohami okolo, ale vy máte tú silu ako to príjmať. Rozumím. Takže se dá říct, že jste se vrátila násobne bohatší. Bože, úplne. Bohatá žena som. Veľmi. Vražetkyně se hraje dobře? Ale to je prostě... To jde samo. To jde samo. Ja som taká slovenská erdek baba, ako, hej. Ale vy to ešte môžete ako ad absurdum ako posunúť. Mne príde absurdné, že niekomu vadí dávať verejnoprávnym médiám nejakých blbých ako 130, ja neviem, 150 korún, ale úplne z fleku si platia Netflix Disney Channel a dávajú ten litr za ten mesiac za tie zábavné platformy. A to si hovorím. A toto, ako čo je za argument? Hej? Sledujte v Sedě.cz.